Určite si spomínate na najznámejšiu rozkošnú dvojicu postaviček z ruskej kreslenej rozprávky No počkaj. Vlk a zajac opäť ožili v ľadovej reví, ktorú budete môcť vidieť už 6. decembra v Bratislave. A ak chcete získať lístky na tento program, skúste uhádnuť, či sa pod maskou vlka skrýva Soňa alebo Stanka. Bojím, veľmi sa ho bojím. Zase ma chce zožrať. Nosak jeden škaredý. Počkaj, dostane. Doženem ťa. Byť moderátorkou je niekedy poriadna drina, najmä keď si na hlavu naložíš viac, ako dokážeš uniesť. Konečne detská radosť, hej? No, je to. Vlk a zajac, v tomto prípade naša Soňa a Stanka. Aj obliekanie sa do kostýmov spôsobilo malé pochybnosti. Tak to bolo, že či si to len dopredu. Dopredu, dozadu, to je jedno. Radosť v redakcii spravodajstva urobíte zaručenie tak, či onak. Zjedzte babku Mariku, Počkaj, zajac. Postavičky z ruskej rozprávky No počkaj, zajac spravili v našej redakcii dospelákom obrovskú radosť a na svoje si rozhodne prídu aj deti. Podľa čoho ste si vybrali, ktorá bude ktorá, ale neprezradzajme, ktorá je ktorá. No, Igor Doval to vybral, nám to určil. Myslíš toho istého Igora, nášho vedúceho vydania, ktorý sa takto škodoradostne vysmieva, že vám je teplo? To je perfektné, takýto pocit. Už viem, ako sa cítia astronauti. Ešte nemáme raketu, máme nejakú? V rozprávke No počkaj, zajac obišiel vlk vždy na prázdno a jedna z týchto moderátoriek si na epizódky veľmi dobre spomína. Si to pamätáš tejto rozprávky? Ja ťa dostanem, zajac. Také niečo, no tak to je kultová rozprávka. A teším sa na ňu na lade, na túto rozprávku. No, pagadi, zajac.